Dobrý večer. Si debil až si Mojsejom. Ďakujem pekne. No, nemá za čo. Ďakujem, do počutia. Takže ďakujem tomuto. Áno, presne na to slúži táto terapia. Terapia Braňa Mojseja slúži aj takýmto ľuďom, ktorí potrebujú si povedať to, čo majú na srdci, to na jazyku. Čiže keď ja si myslím o niekom, že je debil, tak mu poviem, že je debil. Tento človek si to myslí o mne, ja mu v tom nemôžem brániť, ani nebudem brániť, pretože je to jeho slobodný názor. Takže áno, dobrý večer. No sere ty pak drdnutý. Áno, ďakujem. Vyčerpaj slovnú zásobu. Áno, vyčerpám ty. No, čiže už je to... Ale toto je na tom fascinujúce, že vidíte, bude vám nadávať takýto človek, ale aj napriek tomu bude sledovať presne vás a nemôže vás ani zniesť. Keď mi niekto toto vysvetlí, že či je to ako, keď je toto normálne, tak tomu nerozumiem. Akože. Alebo nech mi to niekto vysvetlí, ako je to možné. Lebo ja keď niekoho neznášam, nemôžem, neznesiem jednoducho, nechcem, hej, tak ho nebudem jednoducho sledovať a budem sledovať niečo iné. No, ale ďakujem mu, pretože takisto je to divák terapie Braňa Mojseja, takisto si splnil svoju úlohu, to znamená, že dvihol telefon, zavolal a povedal, čo si myslí. A dokonca dvakrát. Takže to je ako vynikajúce. Áno, srdečný večer, počúvam vás. Pán Mojsej. Áno. Pán Mojsej. Áno. Ten, čo vám povedal, že ste debil. Ten je totálny debil. A normálny buldog. Ten vám nepatrí ani k zadu sa hodiť. Tak viete, musia byť aj takí ľudia, pani. Taký, čo vám povedal, že ste debil, tak ten je totálny debil. A buldog. Lebo vôbec nemá slušnosti. To je jedno hovedo. Viete čo? Tak ďakujem za váš názor. Áno, veď ste človek na úrovni. Ďakujem. To môže byť. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, príjemný večer. Majte sa. To bolo. Majte sa. Ďakujem. Ďakujem pekne.